Dobrý deň, vítam vás pri dnešnom vysielaní na tému nadšenie a poníženie, alebo nadšenie versus poníženie. A prečo táto téma? Nikdy nemusí vzniknúť žiadne prečo, ale troška vždycky sa v tej astrológii nájde nejaká inšpirácia, ako každý krát, keď o niečom hovorím. A sme teraz 2 dní pred splnom. Spln tentokrát, alebo mesiac bude tentokrát v znamení blížencov. A blíženci, to je vlastne element vzduchu, pretože vládcom blížencov je Merkur, ktorý je aj posol. Takže možno môžeme dostať nejaké posolstvo alebo nejaké nadšenie k tomu, že čo by sme chceli alebo mali robiť, alebo možno takéto už niečo aj máme. Nie, že mali, ale čo nám dáva to nadšenie, čo nás posúva niekde do tej optimistickej línie, keď niečo robíme, keď sa z niečoho tešíme. A napriek tomu, aj keď vieme, že niečo také existuje, tak buď v tejto veci nekonáme, alebo keď v tejto veci aj konáme, tak sa nám deje, že nám prídu do cesty prekážky, ktoré spôsobia, že to nezrealizujeme. Sú ľudia, ktorí keď im prídu do cesty tie prekážky, tak práve naopak tie prekážky ich posilňujú a vedú k tomu, že ten výsledok bude o to cenejší, o to sladší, o to príjemnejší, o to spojený s väčším nadšením. Ale teraz práve hovoríme o tej opačnej strane, keď potrebujeme niečo pochopiť, prečo sa nám niečo nedarí napriek tomu, že tam máme to nadšenie, že tam máme tú motiváciu, prečo niečo chceme. Alebo aj keď ju máme, tak nekonáme. Pretože dopredu rátame s tým, že to nevyjde na nejakej možno aj nevedomej úrovni. Takže s týmto splnom práve môže prísť takéto nadšenie. Preto aj táto téma. A zároveň slnko už nám vstúpilo do strelca, čo je energia ohňa, takže spolu oheň a vzduch môžu vytvoriť práve že väčší priestor ešte pre toto nadšenie. Preto, aby sme niečo chceli nové do svojho života pritiahnuť, vytvoriť. Ale keď tam máme nejaký takýto energetický blok, energetický znamená myšlienkovo-emočný, pretože tieto bloky práve vznikajú z týchto našich myšlienkovo-emočných procesov, tak pravdepodobne sa nám nepodarí pocítiť znova to nadšenie, ten zápal a to, že by sme niečo chceli. Hej? Alebo keď aj, tak vlastne hneď rýchlo to vzdáme. A to nechceme. Chceme, aby sa nám to potešenie, to nadšenie v živote objavovalo a aby dochádzalo aj k jeho nejakej realizácii, aby tá kreativita dostala priestor. A tu práve prichádza na rad to, čo som povedala na začiatku, že versus poníženie. Poníženie je jedna z vecí, ktoré nás dokáže blokovať tak, že si neveríme. A poníženie zvyčajne hovorí o tom, že sme v úvodzovkách zlí, niečo s nami nie je v poriadku. Nie, že sme urobili niečo zlé, ale že my ako takí, že sme zlí. A keď človek má v dôsledku poníženia takéto nejaké presvedčenie vo svojom vnútri a ani o tom netuší, že takéto presvedčenie má, samozrejme, tak práve vtedy toto môže byť veľká prekážka pri nadšení a pri realizácii projektov, pri realizácii čohokoľvek, dovolenky, ja neviem, proste čohokoľvek. To poníženie
ak sa nám dostalo prostredníctvom nejakého človeka, alebo väčšinou takto sa to udeje, tak potom toho človeka máme niekde už akoby zaradeného, zaškatulkovaného a veľmi ťažko pri tomto človeku budeme mať schopnosť zachovať si svoju prirodzenosť, svoju autentickosť. Pravdepodobne sa budeme snažiť pred tým človekom alebo ľuďmi alebo skupinou ukazovať v lepšom svetle, než normálne sme. V lepšom svetle znamená, že budeme potierať nejaké svoje prirodzené reakcie a potreby a namiesto toho sa vždycky akoby stiahneme, zamyslíme, možno zažijeme nejakú kontrakciu vo vnútri, nejaké stiahnutie a namiesto toho sa zachováme pekne. A toto je znak, že sme zažili poníženie. A bohužiaľ, toto poníženie, aj keď to zažijeme s nejakým človekom alebo s nejakými ľuďmi, sa nám potom kľudne môže preniesť do vzťahov s inými ľuďmi, ktorí nás možno neponížili, ale my tam podvedome hľadáme nejaké spoločné črty s tým, že teraz ide poukázať na to, že ja nie som dobrý. A keď sa nám toto deje na podvedomej úrovni, tak sme tak trochu odsúdení na život taký polovičatý. Lebo naozaj aj to nadšenie sa niekde môže v nás zablokovať, pretože sa mu nedostáva realizácie práve kvôli tomuto poníženiu. Takže srdečne vás pozývam na dnešnú jogu. Tak ako som to hovorila už aj v minulosti, prečo emócia spojená s jogou? Pretože tie emócie majú tendenciu pri opakovaných situáciách zostať v tele. A práve v procese jogy, kedy už mnohokrát ste možno počuli, že slovo yoga ako také znamená spojenie. Či už je to spojenie so sebou, so svojím vyšším ja, so svojím vnútrom, alebo so svojím nejakým vyšším vedením, alebo s vesmírom, alebo s Bohom, ako kto si predstavuje to spojenie, tak práve počas tej jogy k tomuto spojeniu dochádza vtedy, keď práve že myšlienky a emócie sú bokom. Ale práve vtedy môže dôjsť k jasnosti, k jasnej informácii, k jasnej komunikácii, že kde je to, kvôli čomu vedieme ten život, ktorý nie je úplne v súlade s našim vnútorným nastavením, v súlade s našou vnútornou radosťou a nadšením. Takže preto emócie a yoga. Takže ak ste takúto jogu ešte nezažili, tak vás pozývam, aby ste na ňu prišli dnes o 17:40 do štúdia Santoša na Priemyselnej 6. A ak radšej pracujete len osobne s jedným človekom, práve možno kvôli nejakej emócii, ktorá môže súvisieť už s niečím úplne iným, ale môže súvisieť aj s týmto ponížením. Lebo vtedy často si myslíme, že aj niečo si nezaslúžime alebo nemôžeme. Tak vtedy vás pozývam, aby ste sa rozhodli, že si zaslúžite napríklad aj osobné sedenie a viac informácií k tomu bude v linke pod týmto videom. Takže ďakujem a teším sa na vás. Na budúce, alebo na joge, alebo osobne. Želám vám krásny deň a krásny spon za pár dní. Dovidenia.